čom túžili, sa stalo skutočnosťou. I am ready, I am ready. Ich spoločnému šťastiu už nestojí nič v ceste. Teraz je všetko, ako má byť. Táto noc bola najkrajšia noc v mojom živote. Ale krásny sen nemôže trvať večne. Twilight Saga. Úsvit, časť prvá. V nedeľu o 20:00 na Doma.